Kokos. Počkaj, tu som už bol. Ja tam. Čo to tam ten typek robí? Pomaličky. Ty kokos, kámo. Ani nevieš, jak som sa zlakol. Kámo, poď, pozri sa. To je ten typek, čo ma uniesol. A to je Adam. Poďme ho zbiť. Kámo, čo spravíme? Ale on je strašne silný. Jakub, mne to vidí. Počkaj, vieš čo? Poďme tam a skúsime ho fakt zbiť. 3, 2, 1. Ty kokos. Kámo, to je strašne silný. Chalani. Dobre. Som sa zlakol, že ste zomreli. Ty vole. Ja neviem. Zase tam je. Poďme, chalani. Musíme ho dostať. Hej. To nie je normálne. What the fuck? Kamo, to je jak nejaký prízrak. Chalani, toto sa mi neľúbi. Poďme rýchlo asi preč. Poďme. Hoši? Ja neviem prečo, ale mne sa to Počuli ste to? Čo to bolo? Kamo, poďme. Ty kokos. Čo to? Čo to je? Čo si? Čebej. Tak kamo, hoši, bežte. Chalani? Chalani, stojte! Tu nikto není? To je fakt jak nejaký optický klam? Kámo, proste si tu z nás niekto fakt robí srandu? Ale tam je nejaká hlava. To je jaká hlava, jaká čierna hlava. Ja tam idem. Počkaj, ja. Ja tam idem. Ja sa bojím. Čo to je? Kámo, pomáš! Kámo. Kde je Alex? Kde? Alex, kde si? Alex! Kde je? Alex! Kam? Kde je? Adam? Ja mám taký pocit, že ho zobral. Dobrý ti. Ty vole, čo teraz spravíme? Poď. A to už nebaví, toto sa nedá. Adam? Kam ideš? Ty vole! Rantúru. Alex tu je! Čo? Jak to? Kam on tu dupe? On sa tu dostal. To je... Ježiš, to čo sa ti Čo sa stalo? Musíme mu oné dať prvú pomoc, ja neviem. Co? Že to prežije. Dúfam. Skúsme mu ešte raz dať pro pomoc masáži. Čakaj, musí. Chalani, čo sa stalo?
Ja som bol na normálne, chalani, ja som bol normálne bezvedomý. Tam je niekto. Kámo, to je... To je ten debil zo To je zase tento. Kámo, to nie. Rýchlo, chalani, bežte!